Ja som si všimol, že najviac vás teda kritizuje pani Jourová a tá druhá sa volá Kleinert. A teda oni sú asi jedni z tých, ktorým ste zavreli tie kohútiky. Oni sú obidve dosť škaredé, nie? Jourová aj Kleinert. A ja som si všimol taký akože úkaz zaujímavý, že títo fašisti progresívni, oni sú všetci hrozne škaredí. A že či tam, aj podľa mňa tam je nejaká korelácia, že vy keď sa narodíte ako zlý človek, tak vám sa to proste, tá hniloba zvnútra vychádza aj na povrch. Jak sa píše v Biblii, že dobrý strom dáva len dobré ovocie a zlý strom dáva len zlé ovocie, tak podľa mňa oni majú v sebe také zlo, že to sa proste prejaví aj na povrchu, že či s týmto viete súhlasiť. Neviem, tak asi je to výpoveď tej duše. Ako určite tam nejaká korelácia je. Myslím si, že áno. To som nečakal. Nejaká korelácia je určite v tom, ako, pozrite, stačí úsmev. Možno nejaký jemný, hej. Alebo nejak zjemniť črty tváre. Ja si myslím, že každé dieťa, ktoré sa narodí, je pekné. Nie sú škaredé deti. Mm-hmm. Ale tým, ako ten človek sa vyvíja a ako sa charakterovo hlavne tvorí. Tak škaredie. Tak... Až z toho vznikne na konci Plavakova. Zlé toto. Mne je teplo tu.